Je tu ďalší diel série PIŠ, série príroda, inteligencie a šach. Budeme riešiť šachové problémy, štandardné šachové problémy na stránke Chess Tempo, čím sa pripravujem na dnešný ligový zápas. Som bielý, mám vežu a dve ľahké figúry. Super má vežu a dve ľahké figúry. Takže sme vyrovnaní. Visí mi strelec na e4, pretože na tohto strelca útočí jednak veža a jednak superov strelec. Ja útočím čiernemu na jazdca na poličku d3. Lenže on má toho jazdca krytého rengenovo týmto strelcom. Ako zachrániť toho mojho strelca na poli e4. Keby som zobral toho jazdca, tak tým si pokriem aj vežu na poli e2. Takže keby ma čierny zobral, keby mi vzal toho strelca na poli d3, tak je to len výmena materiálu. A ja by som potom mohol zahrať veža na f2. Lenže ten strelec sa môže vrátiť naspäť. Keby sa nemohol vrátiť, tak by som získal, nezískal by som tú vežu. Tá veža je ešte krytá. A neviem ani čím by som ju zobral. Takže zatiaľ som úplne mimo. Takže čo zahrať? Ako zachrániť toho strelca na e4? Čierny mi môže toho strelca zobrať buď strelcom, alebo dokonca aj vežou. Tak, keby som tým strelcom zobral toho jazdca, to je prvé, čo ma napadlo. Tak ak nechce prísť čierny o materiál, tak toho strelca mi tiež zoberie svojím strelcom. Tým sme vymenili pár ľahkých figúr. A čo ďalej? By som dať šach vežou z pola f2. Keby sa ten čierny strelec vrátil, to by som mohol zahrať do 4, lenže nevisí mi jazdec, mám okrytého pešiakom. Takže ešte raz to idem preskúmať, takže beriem jazdca na d3, strelec na d3, strelec na d3, šach. Ak by sa čierny vrátil so strelcom, tak zahrám g4 a vďaka väzbe by ten strelec bol môj. Čierny sa samozrejme nemusí brániť predstavenie strelca, ale môže, dajme tomu, ustúpiť kráľom na poličku G7. A čo by som zahral v tomto prípade? Môj útok by sa skončil. No.
zatiaľ netuším, o čo tu ide. Neviem, prečo ma stále láka ten ťah strelec na D3. Ten strelec nemá príliš veľa možností, pretože je vo väzbe, relatívnej väzbe. Ak s ním odídem, mám ohrozenú väžu na poličku E2. Takže preto má asi láka to strelec na D3 stále. Strelec na D3, strelec na D3. Teraz mám napadnutú väžu. Keby som vymenil aj tie väže. Král na E3. A že by hral tento pešiak rozhodujúcu úlohu. Takže vymením pár ľahkých figúr, vymením ťažké figúry a po tej výmene zahrám ťah B6. Čierny má strelca tu, mohol by zahrať strelec na A6. A postup toho pešiaka mi zastaví. Nemôžem mu vziať toho strelca, strelec na F5, pretože by som prišiel o väžu. Prišiel by som o väžu, ale možno by som si postavil dámu. Tak keby som zahral strelec na F5, väža na E2. Strelec na F5, väža na E2. B6. Čierny by mi mohol zobrať ešte aj toho strelca, takže už by som prišiel o dve figúry. Postúpil by som B7, vrátil by sa väžou, no a potom by mohol tú väžu aj obetovať, stále by mal viacej materiálu čierny. Takže takto to asi nepôjde. Takže čo? Kľúčový bude asi ten ťah s tým strelcom. Kde s ním? Ak by som nebral toho jazdca, tak potom jedine na F3. Si vymenil väži, strelec na E2. Stále ma láka tento pešiak a jeho postup. A keby som sa vykašľal na tohto strelca a nezačal postupovať B6, tak zoberie mi toho strelca, ale zoberie mi ho, dajme tomu, väžu, aby mal k dispozícii čierny ťah strelec na C8 a zastaví toho pešiaka. Takže B6, zoberie ma väžou. B7 a už je to neskoro.
No tak. Tento ťah vyzerá byť na denie. Bo 6. Tak čo môže zahrať čierny? Zobrať mi dajme tomu strelca so strelcom. B6. To mi nevadí. Postupujem na B7. Už rôznym postavením dámy. Takže veža by sa musela vrátiť na základný rad. Postavím si dámu. Musí obetovať. No a mal by som za ľahkú figuru vežu, čiže by som získal kvalitu. Keby zahral čierny po ťahu B6. Veža na E4. Postupujem ďalej. Po ťahu B6 by mohol čierny zahrať jazdec na C5. A kryje to postupové pole. No, jazdec na C5 vyzerá byť vyvrátenie toho môjho plánu. Nie je tu niečo jednoduchšie. Napríklad zaútočiť na vežu. Jazdec na D8. No, vtedy mi zoberie strelca. Dal by som sa do postupu. B6. Môže mi zobrať vežu. B7. Pre mene by už čierny nedokázal zabrániť, ale napríklad takže jazdec na D8. Veža na E4. B6 a teraz hneď keby sa presunul sem veža na B4. To môže, pretože ten môj jazdec je už preč. Ja by som mohol postúpiť o poličko. No a zahrať. Niektorý z tých variantov bol určite dobré. Predpokladám, že bol dobré, ale neprepočítal som to dokonale, takže niečo mi tam uniklo určite. Tak B6, lenže na to prichádza jazdec na C5. Alebo branie toho jazdca na D3. To je to prvé, čo ma napadlo. Čo mi napadlo. A čo zahrať po tom ťahu? Strelec na D3. Ale asi to pomeniť a postupovať tým pešiakom. Tak beriem strelec na D3. Nie. Strelec na F5. O tomto som uvažoval, ale hneď som povedal, že by to bolo zlé po brani veže.
ale to by viedlo k zisku dvoch figúr. Takže strelec na f5. No a čo keby ma čierny jednoducho zobral pešiakom? Pozrieme si komentáre. Hlavná idea za týmto všetkým je premena pešiaka na B-slepci. No tak to som aj rozmýšľal nad tým. Takže strelec na F5, keby sa zahralo G na F5. Vymenil by som ešte veže. A potom by som išiel tým pešiakom. Po kon na C5. By som aj napriek tomu... Aha, aj tu mám ešte druhého pešiaka. Tak toto je ten kľúčový ťah B4. Ten mi nenapadol. B4, pekný ťah. Takže... Smer bol dobrý v mojich úvah, ale realizácia už nie. Ja som si hovoril, že treba zbaviť toho strelca, ale... Som si neuvedomil, že takto vlastne získam ja dve figúry. Sice matematicky je to len zisk jedného bodu, ale stačilo to v tomto prípade. Pozriem si na chyby. Takže som čierny. No a vždy, keď je pešiak postupivší, to nie vždy, ale často sa stáva, že si môžem dovoliť obeť, aby som kryl jazdcom to pole B4. Tu som uvažoval iba o šachu z pola C5, ale šach je možný samozrejme aj z pola B6, čo je výlička. Úloha číslo 3, chyba číslo 3. Na túto úlohu si spomínam. Bolo treba nejako dostať vežu na základný rad. A jednoducho to šlo takto. Aby sa tak nestalo, tak čierny musel obetovať dámu. No a toto je moja terajšia chyba. Takže ideme späť. -4,1. Som čierny, mám vežu a tri ľahké figúry. Super má dve veže a dve ľahké figúry. Dve veže, dve ľahké. Ja mám vežu a tri ľahké. To znamená, prehrávam o kvalitu. Visí mi strelec na G5. Superovi nevisí nič. Všetko má pokryté. Tohto jazdca kryje iba král. Ten král vyzerá byť exponovaný. Ja mám v útoku v podstate iba dámu, strelca, jazdca. Tento strelec sa môže rýchlo zapojiť. Môžem zaútočiť ťahom strelec na H4 na vežu. A súčasne hrozím aj matom na poli F2. Lenže potom ťa usledz na H4 mi bielý zoberie toho strelca.
mal by som potom dať šach s ďalším strelcom. Biely by sa tým jazdcom mohol vrátiť. Môžem začať aj ťahom dáma na C4. Len tam môže biely predstaviť vežu jazdca. No, tak musím to nejako systematicky preskúmať. Môžeme zahrať aj ťah jazdec na G4. Hrozím matom na poli F2. Takže jazdec na G4. Dajme tomu veža na E2. Alebo môže prísť aj veža na E3. Takže jazdec na G4. Veža na E2. Potom ešte by som mohol dať šach z políčka, dajme tomu H2. A to by bol vlastne aj mat. Jazdec na H2 by bol mat. Takže obrana veža na E2 nie. Musí to byť prekrytie tej diagonály. Diagonály A7 G1. Takže dajme tomu veža na E3. To by som mohol pokračovať ťahom E na F4. S útokom na tú vežu. Keby veža odišla, tak hrozí mat. Takže bielý nemusí predstaviť samozrejme vežu, mohol by predstaviť jazdca. Tak potom ťahu na F4 by som otočil na toho jazdca. Že by to bol ten ťah jazdec na G4. Na G4. No. Tak tá obrana veža na E2, dáma na D2, veža na C2 nie je možná kvôli jazdec na H2. Takže treba jedine niečo predstaviť, alebo ten král môže dokonca utekať. Král na E2. By som mohol dať král na E2. To vyzerá byť zaujímavá obrana. Král na E2. Ja by som mohol zobrať toho pešiaka na C4 so šachom. A môže utekať ďalej alebo predstaviť dámu. Sú to nejaké možnosti, len
Treba vybrať tú správnu. V minulom probléme sa mi to nepodarilo. Prečo by mal byť tento problém výnimkou? Prehrávam o kvalitu, to je dôležité si uvedomiť. Takže dať buď mat, alebo získať celú väžu. Jazdec na G4. To vyzerá byť jediný taký normálny ťah. Po ktorom bude mať biely problémy. Tak bez toho, že by som to mám pripravené, asi ten ťah zahrám. Jazdec na G4. Sice si blokujem toho strelca. Strelec na G4. Idem jazdec na G4. Opäť som niečo prehliadol, ale v môj prospech. Neviem, prečo bolo nutné toto branie dámov, ale teraz beriem samozrejme dámu. No a riešenie sa dozveme až z komentárov. Je to dvojitá matová hrozba. To som si ani nevšimol. Matová hrozba na poli F2 a hrozí aj jazdec na H2. No to nie je matová hrozba, má ešte ústup. Tak tá matová hrozba že kon na G4, no keby zahral veža na E2, tak veža na E2, to som počítal s týmto ťahom, ja som si myslel, že už je tu hneď mat a zabudol som, že sa tým ťahom veža na E2 sa uvoľnilo poličko E1. Jazdec na F3, kráľ na F1, tak bol by to mat, ale o niečo neskôršie, ako som počítal ja. Takže takto. Takže veža na E2 nie. Ďalšia možnosť bolo veža na D2. Jazdec na H2. Král na E2, no tu je ten výlet, ale inom podaní. E na F4, král na D3. No, zrazu mám útoku plno figur. Ešte si môžem aj dovoliť vidličku. Dáma na C3. Len v tom variante je to ináč. Nie dáma na C3, ale kráľ na C3. Dáma na A5. B4. Dáma na A3, kráľ na C2, jazdec na D2, no pekné, komplikovanejšie maty, ako som si myslel ja, ale stále maty. A ešte pozriem, či niekto uvažoval o tom ťahu. Počkaj, som uvažoval, že veža na E3, čo tu mám jazdca. To
som mal zase nejaké vidiny. Pokračujeme treťou úlohou. Som bielý, mám dve veže a strelca super má dve veže a dve ľahké figúry. To znamená, prehrávam o ľahkú figúru, o ktorú som prišiel tým posledným ťahom čierneho. Visí mi dáma. Táto veža je krytá mojimi dvomi figurami. Visí mi jazdec. Takže dve visiace figury. A keď odídem niekde pre dámu, tak už nebude ani táto veža krytá. Takže visí tu takmer všetko z mojej strany. Ale čiernemu visí veža na E8. Čo je zaujímavé. Takže momentálne prehrávam teda o ľahkú figuru, ale môžem získať vežu. Len potom ešte musím zachrániť dámu a jazdca, aby som o tú materiálnu výhodu neprišiel. Takže keby som dal šach, veža na E8. Jediná obrana čierneho je ťah kráľ na G7. A čo zahrám ja? Po kráľ na G7. Tu diagonálu hlavnú kontroluje čierny strelec. Takže poveža na E8 je materiálna prevaha na mojej strane, len ešte treba tú situáciu konsolidovať. Stále mám napadnutú dámu a jazdca. Takže keby som zahral veža na E8, kráľ na G7 a teraz často sa stáva, že keď mám napadnutú dámu, tak aj ja môžem napadnúť superovú dámu. Takže veža na E8. Vyhrávam o kvalitu. Kráľ na G7. A keby som to vežou zobral strelca na C8. Tak mám vežu strelca. O tú vežu by som prišiel, takže materiál by bol potom už vyrovnaný. Super by mal vežu strelca, ja by som mal vežu a jazdca. Tak tým by som si nejako nepomohol. Stále mám ešte napadnutú dámu. Stále mi visí jazdec. Takže otázka je, či zahrať to veža na E8 a ak áno, tak čo po ústupe kráľa. Takže veža na E8, kráľ na G8. Keby som obetoval dámu, dáma na H6, zoberiem ju. To je nezmysel. Veža na E8, kráľ na G7. Keby som tam presunul na D8 dámu, tak dáme tomu
že by čierne tie dámy vymenil. No niečo by tam mohlo byť, ale myslím, že ten prvý ťah musí byť veža na E8. Nejaké iné ťahy nemajú zmysel. Takže zahrám to veža na E8 a potom sa uvidí. Očakávaný ťah. A čo teraz? Vyhrávam o kvalitu. Teraz keby som zahral ten ťah dama na D8. Čierny vymení dámy. Ja tam pôjdem, dáme tomu ďalšou vežou. Veža D na D8. Teraz mu utočím na tohto strelca. Takže keď mi on zoberie jazdca na A5, ja mu zoberiem strelca. Stále si udržujem tú kvalitu. Keby po ťahu dáma na D8, čierny nemenil dámy, ale jednoducho by mi hneď zobral toho jazdca. Tak čo? Čo by som mohol zahrať ja? Šach veža na G8. Dajme tomu kráľ na H6. Šach pešiakom. Ten pešiak by bol krytý dámou z pola D8. Kráľ na H5. Alebo po ťahu veža na G8 by som sa mohol vrátiť dámou, alebo ísť dámou na H4. Ten ťah dáma na D8 ma láka. Výmena dám je v môj prospech. Uchovám si materiálnu prevahu a ak čierny pôjde potom jazdcovi, tak mal by som tu celkom nebezpečný útok na toho kráľa. Nič jednoduchšie tu nevidím. Dáma na D8. Keby zahral dáma na D8, zober mistr jazdca, dám šach, veže na D8, keby šiel kráľ na F6. Tam vlastne nemôže ísť. Takže kráľ má ústup iba na to pole H6. To by som sa mohol vrátiť dámou. No a čierny by musel dať vežu. Takže dáma na D8. Super. Pozrieme si komentáre. Takže máme túto variantu. Veža na G8, kráľ na G8, dáma na D8. No tá, čo sa stane po tom nenásytnom strec na A5? Veža na G8, kráľ na H6, dáma na H4, presne to som chcel. Veža na H5, a to som počítal len so ziskom veže, ale je tu dokonca aj mat.
pretože tá väža je vo väzbe. Pekné. Dobre. Takže chcel som povedať, že som v pluse, som presne na nule. Takže ako keby začínam znova. Takže pokračujem úlohou číslo 4. Som bielý, mám väžu a ľahkú figuru. Super, má väžu, ľahkú figuru. Takže sme vyrovnaní. Nevisí mi nič. Superovi tiež nie. Možno, že bude dôležité, že medzi kráľom a väžou je tá medzera, takže sa navzájom nekryjú. Vo väzbe nie je nič. Mám tuto strelca, tu hrozí mat, keby tu nebol tento jazdec. Môžem sa toho jazdca nejako elegantne zbaviť. Môžem na neho surovo zaútočiť ťahom veža na e6, lenže to by mi on mohol zjať toho strelca a už matová hrozba sa pominula. Takže ja si musím uchovať toho strelca, ale zbaviť sa superového jazdca. A nie je pravda, že mi nič nevisí. Visí mi táto väža. Čierny mi ho nevzdal práve kvôli tej matovej hrozbe. Takže visí mi väža, to je dôležité. Ja môžem vytvoriť ďalšiu matovú hrozbu tou väžou. Väža na e7 a hrozí mat tu. Má čierny ako túto matovú hrozbu pokryť. Väža na e7. Môže zahrať väža na g8. Škoda, že potom nemám nejakého jasa na dusený mat. Väža na g8. Takže väža bude kryť matovú hrozbu na g7, jazdec na h7. Čo ďalej potom? Takže väža na e7, väža na g8. Čo teraz? Tak dáma je tam kľúčová, tá je pri obidvoch matoch. Čo keby som zahral teda väža na e7, väža na g8 a potom obetoval dámu na h6. Takže dáma na h6. Šach. Ak by ma zobral pešiakom, ten jazdec skrie ten mat. Takže nie je možnosť zjať pešiaka na h6, ale jazdca na f6. Takže väža na e7, väža na g8. Teraz keby som zobral toho jazdca na f6 dámov. Ak ma zoberie pešiakom, inak ani nemôže, tak dostane mat väžou.
No a keď ma nezoberie, tak som získal materiál. Myslím, že by to tak malo byť. Veža na E7, veža na G8. Dáma na F6. Iná obrana proti tomu matu na G7 ako veža na G8 nie je. Takže veža na E7. A teraz dáma na F6. Ešte zúfala obeť dámy. No taká zúfala ani nie je, pretože teraz po brani dámy budem mať šach. No ale skončil som s ľahkou figurou navyše. Tu dámu jednoducho musím zobrať. Nejakože ustúpiť do rohu. On ma môže stále s tou dámou otravovať, aby som mu nakoniec vzal. Mohol by zarať aj... To je zaujímavá situácia. Nebudem to komplikovať, beriem. Dobre. Mám rekord. Za týždeň som vyriešil 49 úloh správne. Úloha číslo 5. Som bielý, mám dve veže, tri ľahké figúry. Super, má dve veže, tri ľahké figúry. Nevisí mi nič, som chcel povedať, ale ako často, nie je to pravda. Visí mi strelec na H4. Aj strelec na G4. Takže strelcom mám visiacich. Super. Visiace problémy nemá. Všetko má pokryté. Trocha ten král nie je celkom bezpečný. Tento pešiak na A6 je celkom dobrý. No ale materiál momentálne je vyrovnaný, ale visia mi dve figúry. Sice super vyvisí strelec na E7. No a keď toho strelca zoberiem, tak mu útočím aj na väžu. Takže ma nemusí zaujímať, že mi visí tento strelec, pretože nielen útočím na väžu, ale hrozí aj ten ťah strelec na D6 šach, čo je vidlička, takže má tu jasca, škoda. Škoda, škoda, že je tam ten jazdec. Ale aj tak, strelec na E7 vyzerá nádejne, takže budem musieť reagovať na to, že mu chcem vziať aj väžu. Takže strelec na E7, príde nejaký ťah tou väžou. No keby mi na to strelca zaútočil, väža na E8. Tak čo by som zahral? Tento jazdec mi kazí všetky plány, to bol dobrý ťah za čierneho, pretože ak by tu nebol, tak hrozí aj tento ťah, strelec na G3 a absolútna väzba pre dámu. Tak on sa to nejako črtá. Škoda, že je tam ten jazdec, to je
Najlepšia figura čierneho. Nejako sa ho zbaviť. To ja sa tu... Na to nemám čas, vysiaľ mi dve figúry. A chcem sa ho zbaviť hlavne kvôli tomu čiernemu strelcovi, aby som ho mohol využiť len. Strelec na E7. Veža na E8. Kde teraz s tým strelcom? Strelec na D6 šach. Zoberiem aj jascom. No a viacej tam nemám. Mohol by som dať toho jazdca do väzby, len nebude to ako využiť. No, neviem čo, keď zahrám strelec na E7 a veža na E8 a čo ďalej. Ak vyrieším tento problém, tak možno, že vyrieším aj úlohu. Ešte by bolo možné strelec na F6, len tu mi dokonca už potom vadia obaja jazdci. Keď sa tým strelcom vrátim, prídem od tohto strelca. A čo keby som to zahral naopak? Strelec na E7, veža na E8 a potom sem dám jazdca. Prináša nič. Tak v útoku mám v podstate iba toho jazdca a tohto strelca, iba tá dvojica. A jediné, čo mi napadá, je strelec na E7. Získavam dočasne materiál. Nejaký iný ťah ako strelec na E7 mi nenapadá, iba útok na toho jazdca, len to bude zbytočné, keď prídem od toho čiernopoľného strelca. Tak ten prvý ťah strelec na E7 zahrám, ale neviem čo ďalej.
branie tým druhým strelcom, strelec na e6. To je nezmysel. Nejaký útok dámov, nič. Zahrám strelec na e7. Takže získal som ľahkú figuru, prišiel som ľahkú figuru. Nečakal som, že čierny zahrá tento ťah. Čakal som, že si bude chrániť dámu, tak asi som tam niečo nevidel. No hrozí potom toto branie. Myslím, že mám brať tú väžu. No. Už druhá úloha, ktorú som vyriešil, ale bez toho, že by som ju úplne pochopil. Takže strelec na e7. Takto. Veža D na E8. S týmto ťahom som počítal. Ale opäť som nevidel ťah pešiakom F4. V tej predchádzajúcej úlohe, ktorú som vyriešil a nepochopil, tam bol ťah, myslím, tiež B4 pešiakom nejaký. Takže F4. Jediný vyhrávajúci ťah, ktorý by som, keby to pokračovalo, asi nenašiel. Takže dáma ustúpi. Strelec na F3, to je tiež pekný ťah. Tak čierny získava späť strelca. Strelec na E4. A keby mi toho strelca vzal, tak dáma na D6 a tam bude asi nejaký mat. Napríklad keby ustúpil do rohu. Tak čo? Môžem dať šach s jazdcom alebo šach, to bude asi lepšie, šach dámov. Jediná obrana je takto a teraz mat. No, pekný ťah F4. Na tú dámu som chcel všelijako zaútočiť. Motal som sa okolo toho, takže úloha číslo 6. Som čierny, mám väžu, dve ľahké figúry. Super má väžu a tiež dve ľahké figúry. Visí mi jazdec. Visí mi väža, typické, často mi visí viac figur, ako by bolo zdravé. Ja tu mám jedinú hrozbu, dáma na G2, zatiaľ je pokrytá tou väžou. Materiál je inak vyrovnaný. Takže matu na G2 bráni tá väža. Takže keď tú väžu zoberiem a on by tú väžu vzal buď kráľom alebo so strelcom, tak dostane mat. Takže väžu nemôže zobrať. Takže keď nemôže zobrať väžu, tak mi zoberie aspoň jazdca. No a získal som kvalitu. Môžem byť spokojný.
Viac ako zisk kvality tu asi nebude. Nejaký odskok. Tým ja som, dajme tomu, jazdec na F1 na šach. Zoberiem ma vežou. Ja ho zoberiem vežou. Možno, že to aj bude zaujímavé, pretože potom normálnom veža na G1 musí prísť dáma na G3. Takže získal som kvalitu. Keby som zahral najskôr jazdec na F1, on sa môže tým kráľom jednoducho vrátiť. Myslím, že to bude to najjednoduchšie riešenie. Veža na G1. Tak. Čakal som branie toho jazdca. Tak. Predstaviť nemôžem nič. O dámu by som prišiel, takže mám v podstate jedinú odpoveď. Kráľ na H7. Mne to tak nemôžem nič predstaviť. Kráľ na H7. A už to končí. No. Opäť, prečo to muselo byť až takéto? Takže tretia úloha, ktorú som vyriešil, ale neviem prečo. No. Považujem za zábavné, že ľudia píšu, že to bolo príliš ľahké a pritom si neuvedomujú vlastne hlavnú ideu tej úlohy, a to hlavnou úlohou je vypočítať dve veci. Tá prvá úloha je veľmi ľahká, že nie je tu žiadna cesta, aby čierny zmatoval bieleho pomocou jazdec na F1. No, s tým som chvíľu sa zaoberal. A nie je tu ani nejaká divoká obeť ako dáma na G2. O tom som ani neuvažoval. To by bolo pekné, keby ten jazdec bol krytý. Potom by bol mat vežou na H1. Dobre, a teraz druhou úlohou je, ako sa vyhnúť večnému šachu po dáma na D1. To si asi niečo pomýlil. Počkaj, pozrieme si, čo by sa stalo po dáma na G3. Už by som mal troch útočníkov. No, tak to by bolo celkom zaujímavé. Zaujímavé, že nikto o tom ani neuvažoval. To je hneď druhý ťah. Tak môžem si dať počítač. Takže bielý zahra dáma na G3. To mat na 3 ťahy. To som ani nepočítal. A som počítal len so ziskom kvality. Takže veža na G2. Kebyže ho bielý zoberie dámu, dostáva mat. Kráľ na H1. Odkrytý šach. A súčasne dvojitý šach. No pekné. Takéto veci by som už mal vedieť. Takže si to ešte raz pozriem. Takže
Veža na B2. Možný ústup, ktorý aj nastal, alebo branie. To je mat, takže ústup. To je dlhší odpor. Teraz dvojitý šach, takže nie je možný branie tej veže dámov, iba kráľom a potom mat aj s menším materiálom. Pekné. Takže ideme späť. Pozriem si aj čas, 7:39. Takže ešte mám chvíľu čas. 7:40. O hodinu odchádzam. Takže môžem pokračovať. Úloha číslo 7. Skúsim dojsť po 10 úloh. Takže mám dve veže a tri ľahké figúry. Super má dve veže a tiež tri ľahké figúry. Visí mi dáma, tým posledným ťahom strelec na B7, na ňu čierny zaútočil. Čiernemu visí jazdec na F6. Inak má všetky figúry pokryté. Tak vymyslieť niečo, aby som si zachránil damu, ale súčasne, aby nemohol čierny tým jazdcom odísť, aby som ho získal. Tak môžem mu pohroziť matom, ak s tým jazdcom odíde. Takže dáma na H3, hrozí mat na H7, ak nastane odchod jazdca. Lenže čierny potom môže zahrať D na E5. Ja môžem zobrať D na E5. Lenže čierny tam má ešte dámu. No a tým sa moje hrozby vyparia. No ale aspoň sa mi uvoľní stĺpec F. Mám tu dvoch strelcov, dámu na H3, budem mať väžu. Tak môžem potom obetovať nakoniec aj kvalitu. Teda ponúknuť obeť kvality. Ak ju príjme čierny, tak dostane mat. Takže ten dáma na H3, to by malo byť v poriadku. Ak sa začne čierny braniť tými výmenami, zoberiem pešiaka, ja mu zoberiem pešiaka. On dostane dámu na E5, či mi útočí na toho strelca, ale to mi môže byť fuk, ja stále zahrám veža na F6. Ak mi zoberie toho strelca, dostane mat. Ak mi zoberie väžu tiež, dáma na H3 by to mala byť. Takže dáma na H3. Dobre, začalo to tak, ako som predpokladal. Tak musím zobrať toho pešiaka. Nejaké obete dámy zatiaľ by boli predčasné. No a teraz veža na F6. Ak mi tú vežu zoberie, dostane mat. Ak mi zoberie strelca, tiež dostane mat.
že ako môže tomu ma tu zabrániť. Zahra nejako pešiakom. Ja sa vrátim vežou a pokryjem si toho napadnutého strelca. Myslím, že sa môžem držať toho pôvodného plánu. Veža na F6. Dobre. Teraz, aby tá matová hrozba zostala zachovaná, tak musím to zobrať kráľom. Hrozí mi nejaký šach. Všetko mám pokryté, takže berem to kráľom. Dobre. Úloha číslo 8. Som bielý. Mám vežu a dve ľahké figúry. Super, má vežu a tiež dve ľahké figúry. Skôr ako sa dám do riešenia, vypnem svetlo. Napijem sa čaju. Takže mám vežu, dve ľahké, super, má vežu a dve ľahké. Visí mi veža na F3. Super. Ako obvykle, takéto problémy nemá. No, v minulom dieli, minulej úlohe mal problémy. Vysel mu jazdec, čo sa ukázalo ako rozhodujúce, ale v tejto úlohe nevisí čiernemu nič, všetko má pokryté, aj keď strelca kryje iba dáma, veža je pokrytá už aj, vlastne dvoch strelcov kryje iba dáma. Ten král je celkom exponovaný. Materiál je teda vyrovnaný, ale visí mi tá väža. Nejako zaútočiť na kráľa. Môžem zaútočiť na neho. Takže obetujem hneď väžu. Ja si naskôr pozriem vlastne, kde ten kráľ môže ustúpiť. V tom štvorci 3x3. Má voľné 3 polia. Všetky tmavé polia má k dispozícii. Keby bola dáma tu a krytá, tak je to mat, pretože tieto dve polia sú ako keby pod mojou kontrolou. Jedno pole mu blokuje vlastný pešiak, pešiak E6 a pole F7 by ovládal ten jazdec, lenže dáma nechodí do L-ka, navyše by tu nebola krytá. Ako sa do toho dám? Tak tá obeť, veža na F5. Obeť sa prijíma, E na F5. Mne navyše visí ešte aj jazdec. Takže visia mi dve figury. Takže veža na E5. Veža na F5, E na F5, dáma na F5. Jediné ústupové pole je tu. A po dáma na F7 by to bol, myslím, že mat. Áno. Takže veža na F5. Ak čierny tu obeť príjme, tak dostane dvojťahový mat. Dáma na F5. Jediné ústupové pole je E7 a tam dostane mat z pola F7. Takže obeť nemôže prijať. To znamená, že musí ustúpiť. Ústup má iba na pole E7.
Ja zoberiem pešiaka na g7. Ustúpi na e8 a opäť dostane mat. Takže ten jazdec, ktorý visí, aj visiaca figura môže prispieť k matu. Dúfam, že som tu nič neprehľadol. Takže veža na f5. Rozhodol sa prijať tú obeť. Tak tam som plánoval dáma na f5. Ústup kráľa na e7 a mat. Malo by to byť v poriadku. A teraz mat. Takže úloha číslo 8. Nárast ratingu 11, čo sa však môže rýchlo zmeniť. Pokračujem ďalšou úlohou. Som čierny. Mám dve veže a strelca. Super, má dve veže a jazdca. Visí mi strelec. Superový visí veža. S tou vežou mi niečo vzal jazdca. No a teraz, či je to korektná obeť alebo nie. Nemám žiadny šach a ja si toho strelca môžem aj zachrániť. Môžem dať šach, strelec na d3 a potom zobrať tú vežu. Tohoto pešiaka držím, takže strelec na d3, kráľ niekde ustúpi, zoberiem vežu pešiakom, hrozí mi šach, jazdec na h6. Buď zaútočím na toho jazdca, asi aj môžem zaútočiť. Myslím, že by to malo byť jednoduché. Som sa naučil hľadať najskôr jednoduché riešenia a toto vyzerá ako jednoduché riešenie. Takže strelec na d3. Na tento ťah asi bielý zabudol. Nehrozí mi tu od toho jazdca nič. Keby som akože najskôr zobral tú vežu, tak potom by bielý mohol zobrať mojho strelca, vidlička, útok na vežu. No ale ja môžem teraz útok na vežu. Tento ťah vyzerá byť zaujímavý za bielého. Jazdec na d6. Takže dám mu šach. Král sa ohne. Zoberiem mu vežu. On zahrá ťah. Jazdec na d6. Takže vežu budem mať, ale hrozí mi strata tejto veže. No ale ja teraz jednoducho toho pešiaka zoberiem, nie. Nemal by tu byť problém. Strelec na d3 šach. A teraz tú vežu jednoducho zoberiem. Zoberiem pešiaka. Teraz ktorou vežou, aby som neprišiel o ňu, tak samozrejme toto. Ešte to pokračuje, zaujímavé. Dobre. Takže bola to nekorektná obeť. Úloha číslo 10. Tam som plánoval skončiť. A aj skončím.
Takže mám dve veže, jazdca. Super má dve veže a jazdca. Vysí mi veža. Čierny jazdec je vo väzbe. Takže keby som tie veže vymenil a potom nie, to by nebolo dobre. Keby som tie veže vymenil, tak král by sa dostal na d5. Keby som zahral najskôr jazdec na c4. Tak tým jazdcom ma nemôže brať, ale môže mi zobrať vežu. Ja by som mohol zobrať najskôr jeho jazdca na e5. To by bol šach. Takže král by mohol ustúpiť, dajme tomu, na f5, aby mi na tú vežu stále utočil. No a keby som mu zobral vežu, ja som na a3, tak aj on mi zoberie vežu a bolo by to vyrovnané. Niečo to treba vymyslieť. Rozhodujúca bude asi tá väzba toho jazdca. Tak keby som zahral väža na e5, zoberiem ma väžu. Takže obetoval som kvalitu. A potom nejako to treba dať dokopy. Treba nájsť ten správny prvý ťah a potom to už všetko pôjde. Myslím, že tu ide o zisk materiálu vďaka tej už spomenutej väzbe. Tak veža na e5 šach. Ako ma zoberie kráľom, obetoval som zatiaľ kvalitu. Mohol by som dať potom šach. Lenže keď dám šach, on mi zoberie aj druhú väžu. Takže to väža na e5 asi nebude dobré. Väža na e5, kráľ na e5. Obetoval som kvalitu. A keby som chcel začať s tou vidličkou, tak mi zoberie aj druhú väžu. Keby som začal s tou vidličkou hneď, jazdec na c4. Tak čierny mi môže vziať väžu. Ja môžem dať to väžou z e1 šach, väža na e5. Čierny ustúpi na f6. No a keby som mu zobral ja väžu, tak prídem o ďalšiu väžu. Takže ani to nie je dobré. No,
musím si to nejako utriediť, aby som zas nejakú variantu neukončil predčasne, že je to zlé pre mňa. Tak keby som vymenil na skôr veže. Veža na D5. Ak nechce prísť čierny o materiál, tak ma zoberie kráľom. Kráľ na D5. To bola len výmena veži. A myslím, že to mám. Potom zoberiem jazdca vežou. Dočasná obeť kvality. On ma zoberie až potom dám šach a získam vežu. A zostane mi figura. Takže najskôr treba vymeniť tie veže. Potom obetovať kvalitu a získať to späť. Teraz obeť kvality. Šach. A mám. Toto bola vzorová úloha. Urobila mi trochu problémy, ale 15 bodov ratingu narast. 1650, to je pekný rating, pekné gliko. Takže môžem skončiť, je čas vypariť sa. Majte sa.